Ahojte. Prihlasujem sa k vám jedným s takým novým videom, ale povedal by som, že pomerne krátkým, pretože tu mám ďalšieho pacienta, je to Philips, čo sa dosť čudujem, pretože Philipsy tu tak často nemávam a tento Philips je dokonca 4-ročný iba. Pomerne by som povedal, neviem úplne presne, ale dosť drahý televízor, pretože jedná sa o televízor s Androidom a 55-palcovým. Ale pri tomto televízore je znova tá istá závada, že sú tu vadné diódy. Zákazník, ktorý mi volal a popísal mi situáciu, ako sa to celé udialo s tým televízorom, keď ho pozeral, tak mi bolo jasné, že sú to LED diódy. Tak som to rozobral, ale je to zase len to isté, v podstate to isté video, ktoré som dával na môj kanál iba nedávno a bolo by zbytočné zase dookola to isté rozprávať a to isté ukazovať. Tie televízory sú prakticky rovnako skoro poskladané, niektoré sú trošku zložitejšie, niektoré menej. Tento televízor mal napríklad namiesto 20 šrobov, ktoré sú dookola do obvodu, namiesto 20 tam bolo asi 50 šrobov. To bol asi taký rozdiel, alebo že som, ako sa hovorí, sa zapotil. No a, ale jedna veľká zaujímavosť, s ktorou by som sa chcel s vami podeliť, je tieto ledkové pásy. Ja by som bol veľmi rád, keby každý výrobca to robil takýmto spôsobom, ako je toto urobené. Veľmi by som bol rád, uľahčilo by mi to prácu, ja si myslím, že uľahčilo by to prácu aj iným mechanikom, ktorí sa tomu venujú, alebo minimálne autorizovaným servisom. A ja vážim, že o čo ide. Keď sa pozriete na tú LED diódu, jednu z viacerých samozrejme, rovnakých, tak si všimnite takú zaujímavú vec, že tu je plusový kontakt a tu je mínusový kontakt na sondy. Áno, to znamená, že keď ja si zoberiem takýto merací prístroj a nastavím si na ňom, počkajte moment, trošku to. Keď si na takomto meracom prístroji, nemusí to byť konkrétne tento model, ja som to už spomínal aj v predošlých videách, môže to byť aj klasický multimeter prakticky, len musí mať diódový test. Tak to som ho, omylom som ho preskočil. Aj automatik, ale toto je diódový test. A vlastne máte červenú a čiernu sondu. Hej. A ja by som to veľmi rád ukázal, len žiaľ, to sa nedá aj kameru držať, aj toto. Ale týmito dvoma na správnu polaritu, plus a mínus, keď priložíte, tak sa vám funkčná dióda, neviem, či sa mi to podarí, ale asi veľmi nie, no skúsim to nejako takto. Čo som akurát trafil tú vadnú? Malý moment. Tak sa takto rozsvieti. Hej. To vieme takto skontrolovať. Prečo to ukazujem? Poukazujem na to veľmi jednoducho. Dosť si myslím, že slabo to vidno na videu, ale keď je takýto odraz svetla, vidíte, krásne vidno, ako idú cestičky. Tak ja veľakrát musím tak urobiť, že si zoberiem proste sondu, ktorá má takýto tenučký špic, vyslovene špic ako ihla. Trošku zaškrabnem a tak pritlačím. Hej? A tu na druhej strane takisto, len podľa tých cestičiek, hej, to viem. Toto je fantázia, že tu konečne prvýkrát, poviem vám, po niekoľkých televízoroch som sa... No to som ešte nevidel, hej, takže fantázia. No, tak. Ja by som bol strašne rád, keby skutočne bolo reálne možné, aby takéto niečo robili aj viacerí výrobcovia. Dobre, takže k tomu vlastne len takémuto krátkemu videu
pre vás, tých, čo to minimálne zaujíma. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, vidím, že nejako ostro sledované to nie je, ale každým dňom je počet sledovaní tohto videa niekoľko desaťnásobný, takže ja som tomu iba rád. No a budem ešte radšej, keď dosiahnem minimálne 500 odberateľov, aby bolo reálne možné z môjho pohľadu natáčať lepšie, kvalitnejšie a myslím si, že obsahovo ešte zaujímavejšie videá ako tie, ktoré mám doteraz. Takže ďakujem ešte raz aj za zhliadnutie tohto videa. Majte sa pekne. Ahojte.